Predstavte si, že prídete o všetko, čo ste roky budovali. Rozvod, dlhy, exekúcie. A posledná šanca pred dražbou predať byt. Presne v takejto situácii bol pán z Topianskej ulice. Dnes vám chcem porozprávať príbeh muža, ktorý si prešiel viac, než si mnohí z nás dokážu predstaviť. Vlastnil malý jednoizbový byt na Topianskej ulici v Bratislave, kedysi to bol jeho domov, miesto, kde mal pocit istoty. Ale po bolestivom rozvode ostal na všetko sám. Bez rodiny, bez podpory, bez pevných bodov, o ktoré by sa mohol oprieť. Na byte mal viacero exekúcií a súdne rozhodnutia, ktoré mu postupne zväzovali ruky. Hrozila mu dražba a už strácal nádej, že to ešte dokáže vyriešiť. Vtedy nás oslovil. Jeho hlas bol tichý, unavený, ale stále v ňom bola iskra nádeje. Spýtal sa nás jednoduchú, no ťažkú otázku. Dá sa s tým ešte niečo spraviť? A my sme mu odpovedali, tak ako odpovedáme každému. To sa cíti byť v koncoch. Áno, každá situácia má svoje riešenie. Dohodli sme sa na férovej predajnej cene a všetky exekúcie vyplatili. No keď sme sa stali vlastníkmi, objavil sa ešte jeden problém. Exekučné záložné právo výživnému. Ťarcha, ktorú sa nedá jednoducho odstrániť a pre mnohých by to znamenalo koniec. Našťastie máme v tíme skúsených právnikov, ktorí sa pustili do práce. Po niekoľkých týždňov intenzívnej komunikácie s príslušnými úradmi a exekútormi sa nám túto komplikáciu podarilo úplne vyriešiť. Pre pána to znamenalo nový začiatok. Nechcelo žiť v Bratislave. Túžil po pokoji a čerstvom vzduchu. Chcel sa presťahovať do iného kúta Slovenska, bližšie k prírode. A keďže mal ešte aj chatu pri Žiline, pomohli sme mu aj s jej predajom, aby mal finančný základ pre nový život. V Nestor Capital veríme, že nehnuteľnosti nie sú len o múroch a strechách. Sú o ľuďoch, ich príbehoch a druhej šanci. Aj keď máte na byte viacero exekúcií, stále existuje cesta, ako to vyriešiť. A my vám s tým vieme pomôcť od prvého rozhovoru až po posledný podpis. Aj keď sa vám zdá, že ste uviazli a nie cesty von, možno ste len nenašli tých správnych ľudí, ktorí vám pomôžu. Ozvite sa nám, aj váš príbeh môže mať dobrý koniec.